Jo, a ešte to netrafíš a dajú nám gól. Fakt dobre hraješ. To není možné. To len ja mám také šťastie. No neverím, vyhra. Vidíte nového videa, dneska to máme zase Rocket League. Dneska je to trošku špeciálne, pretože ideme síce hrať normálne rankedy, ale ideme to hrať prvýkrát na playku. Môže to byť trošku slabšie, možno že dropnem ešte viac. Ale myslím, že to bude zaujímavé, pretože je to nový ovládač, nové všetko, takže dúfam, že sa vám video bude páčiť a ideme na to. Ok, takže máme tu prvú hru. Som zvedavý, jak nám to pôjde na prvú hru. No, zatiaľ sa to stihlo hneď trošku pokaziť. Dobre, pušil som ho celkom. Pušnem. A aspoň mám hráča, to znamená, že trošku som mu zhoršil. Zahrám to viac dopredu. Come on, let's go! To bol play. Hneď na prvú. Dúfam, že pôjde, že není zaspátý, lebo predtým nie sa nehýbal. To bude ešte zaujímavé. 1v2, no. A typek dá proste strelu a už nemám čo spraviť. Tak ja som tam dal gól. A teraz sme taký easy gól dostali naspäť. Zaboli celkom, ale čo s tým spravím už. Chcel som naspäť pušnúť a aj by to šlo podľa mňa. Aj by som potreboval, že by som mal teammatea. A nie typka, čo nehrá. A neviem kvôli čomu. Je jasné, že aj tak to napíše, že... No a že to chytil aspoň. This is Rocket League, hej, ale Rocket League je to, že typci to líbnu proste. Môžem sa otočiť, kámo, prečo mi to tu nejde? No ja mu proste prihrám. Ja mu ani nebudem odpisovať typkovi, kámo. Dobre. Aspoň preč, nevadí, že síce ma zničila, ale... Jo, ber si ďalší boost, kámo. Dobre, máš plno. Jo, a ešte to netrafíš a dajú nám gól. Fakt dobre hraješ. Všetkým bus zobral vzadu. Jeden zobral, keď som sa spavnul, a druhý zobral, jak tam išiel. A ešte s tým aj tak nič nespravil. Na čo dve busty máš skoro plno? Som trafil. No. Som celkom v pohode zahral. Dobre, nechám mu to. To nebudem riskovať. Ešte keby som nebol krivý a sa netrafím ani do lopty. Keď typie, kamo. Prvá hra. Celkom odteraz. Možno keby reálne hral to tú chvíľu, tak by nám nedali ani gól možno. Som Division 3, kámo. Máme tu ďalšiu hru. Idem follow-up. Dobre, no jemu to vyšlo, takže to nebudem riskovať. Oh no! Kámo, proste nemôžeš skočiť a ma fejknúť. Ja som ešte spomaľoval dement, keby som nespomalil, možno to mám. To není možné. To len ja mám také šťastie. No, že by taký celkom dobrý play, alebo jak by som to nazval.
Dobre. Dobre. Že by gol. Nice shot. Pás jak pás, ale gol bol to, že pohoda. Zase to isté, kámo, tu keby to typek nezdvihneš, nerobíš zbytočnosť, tak zase by skočil, challengeol a ja už len nestíham doskakať, lebo keby som skočil, tak by to tam bez tak nevošlo. Nice, ale dobrý uhol. Trochu šťastia tým, že tam bol typek, ale v pohode. Zlé tlačítko. Na čo ideš vedľa mňa proste? No, a teraz, kámo, kto tam je? Keby to zahrali aj oni logicky, tak to nemáme šancu chytiť. Jo, proste zbyt... No. Sorry, kámo. Dobre, to môže zobrať on. Pič... Všetkým booster zoberie, kámo. To som skočil na holú riť. OK, nice. Trochu šťastie, ale čak počíta sa. Follow up. Kurňa, zle som stlačil. Som chcel dať... Nice shot, ale som stlačil, že... Dačo iné neviem ani jak. Ja som aj nechcel stlačiť toto... tlačítko. Aha. Toto keby šlo dnu, tak sa asi zastrelím v Robloxe. Dobre. Škoda, ale ako dobre ma boostol, že možno by som to stíhal, keby som nebol dement. Keby som sa rýchlejšie pripravil, tak možno by som to stíhal. Aha. Mohol napísať. Na čo by si to dal? Však aj tak ide dozadu. Na čo? Kámo, keby som to tam dajak ešte zahral. Škoda, bo som mal reset. No preč, hlavne, že som sa trafil. OK, to som nečakal. To... Tam reálne došlo toto, hej? Tebek tam vyskočil, chaosoval. Ja sa nehnevám. Na čo proste by to takto hral o stenu? Na čo ma budeš pušovať, kámo? Máš šťastie, že máme dve góly navrch, či koľko. No, začiatok v pohode. Nice, dobrý. Začiatok dosť v pohode, ale i naposledy tak dopadlo. Že začiatok v pohode a potom no. Potom išlo dole vodou, že dole vodopádom. Kámo.
To mal len šťastie, jak toto trafil na schvál? Určite ne. Preletím to jak švestka. OK, nice. No, pas. OK. OK. Cením. OK. Toto bol dobrý play, ale... Dobre, nechám typka zahrať. Ale druhý typek ho nenechá. Nie, že by ho mal nechať, ale... Pointa. Kámo, ja proste prečo stlačam tamto? Ja jak to stlačím? No neverím, vyhra. OK, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zanechajte like, odber, hocičo. Napíšte čo do komentárov kľudne. Dúfam, že sa uvidíme aj na budúce pri ďalšom videu z Rocket League, možno pri niečom inom. A vidíme sa. Čus.